Milí priatelia, naši vládni predstavitelia sa pozerajú iba na svoje blaho. Náš národ ich nezaujíma, preto je dôležité im dať aj touto formou najavo, že s ich prácou nie sme spokojní. Naši obyvatelia sú doslova do písmena ekonomicky dokopaní na kolená súčasnou vládou, ktorá ich ekonomicky a systematicky likviduje ďalej. Nehovoriac o strachu, ktorý v nich vyvolávajú v podobe pandémie. Preto sa pýtam verejne politikov, čo vám tento národ spravil, že sa k nemu správate takto macovsky. Si myslíte, že slovenský národ je padnutý z rušky? Každému jednému je jasné, že ak minimálne traja ľudia nezávisle od seba zhodne tvrdia to isté, tak klamu. A pri vás, naši mocipáni, sa nám to stáva za posledný rok a pol, ako si veľmi často. V novembri 89 naši rodičia stáli v uliciach a bojovali za to, aby sme sa mali lepšie. Dnes je preto našou povinnosťou bojovať proti Matovičovsko-Hegerovskej vláde, aby sa naše deti tu doma na našom Slovensku mali lepšie ako my. Slovensko nás potrebuje. Slovensko si nedáme a preto plne podporujeme protesty po Slovensku a zároveň do parlamentu predkladáme deklaráciu, ktorá vracia ľuďom moc do rúk. Budeme žiadať, aby sa k tomu prihlásili všetky politické strany, včetne prezidentky. Zároveň predkladáme zákon, na základe ktorého sa bude môcť referendum uskutočniť skôr. Tu sa, milí priatelia, ukáže skutočná tvár Matoviča, Hegera, Kolára alebo Sulíka, ako držia svoje slovo, tak ako sľubovali. Či podporia zákon našej strany Hlas.